teraz zopár novodobých návodov, ako sprzniť literatúru. Toto je naozaj zaujímavá téma. V Českom knižnom týždenníku prebehla literárna súťaž s veľavravným motom Niet malých textov. Na prvom mieste skončil text z ľubostného života, ktorý má prudký dejový posun aj nesmierne napätie. Citujeme. 2 roky čakám, keď tvoja žena zaspí, pošleš mi SMS. Chcem teba a nie ju. Včera som vás videla, to brúško jej pristane. V duchu počítam, aha, vtedy si nemal kredit. Nevadí, tak čakám ďalej. Koniec citátu. Literárna spoločnosť Lovebook zase začala na internete uverejňovať prerozprávané obsahy kníh, zredukované na maximálne 25 slov, s ideou urýchliť vzdelanosť britskej mládeže. Tak toto je super. Takže napríklad verzia Tolkienovho Pána prsteňov znie následovne. Malí ľudkovia majú kopu starostí, aby sa zbavili ukradnutého prstenia. Hotovo, celý Tolkien. A ja mám takéto skrátené. To naozaj to teraz môže byť veľmi aktuálne, lebo ľudia nemajú čas čítať. Sice teraz by možno mali, ale nechce sa im. Napríklad Tolstého román Vojna a mier. Napoleon v Rusku neúspel. Alebo Dostojevského Zločin a trest. Zabil babku a teraz to ľutuje. Alebo Dostojevského román Idiot. Prischlo mu to. Ale to len dokazuje, vidíš? Že dobré dielo, dobrý román sa musí dať porozprávať jednou vetou. Však to veľký teoretik Viktor Šklovský hovoril a dokázal to na Eugenovi Oneginovi, že Tatiana miluje Onegina, Onegin nemiluje Tatianu, Onegin miluje Tatianu, Tatiana nemiluje Onegina. Čiže dobrý román sa musí zmestiť na škatulku od zápaliek. Čiže to je práve veľmi si to dobre, pekne povedal Milanko. No. Ty si druhý Šklovský,